Máme tu aj Rómov, tak žijeme si tu tak jak hovorят ľudia, že nám každý zavidel. Nehadáme sa, s Romami dobrí spolupracujeme, uchoďame dobrí s nima. Máme tu v obci rómskú skupinu hudobnú, Gypsy Bells sa volajú. Je z nás 6, to sú moje synové troje, jeden kamarát a jeden zať. Máme tu gitaru, bas-gitaru, bubne, varhana a spívame rusnácké, cigánske, šariské. Hráme v Svidnickom okrese, v Stropkovskom, hráme v Uranovskom. Hrali sme teraz aj v Ostravi, v Karvinej. Vznikli sme pred 10 rokami, to sme začínali tak malom, pomalu, varhány a také, no a postupne sa to zvyšovalo, až došlo do takého, jak je teraz. Ľudia celkovo u Valali sú tak snaživé, dobrí ľudia, nie sú také, že